Čustuje narili, ja vás vydám u môjho prvého videa, no a dneska budeme hrať hru, ktorá sa volá Car Wash, My Car Wash, no a musíme tu umývať auta a bude to taká drina, no a momentálne toto je fakt špinavé auto, ale ja to nemám ako umyť, pretože nemám peniaze. A ide ďalšie, no musíme asi rýchlo niečo kúpiť. Každopádne, pokiaľ by ste chceli a bude sa vám video páčiť, môžete ma podporiť lajkom a môžete mi dať aj odber, ale neviem. No a keď ma podporíte tým lajkom, veľmi ma to poteší a budem strašne rád za to, že ma podporujete a mňa to bude proste mi to pomôže. No dobre, nebudem to už obkecávať a ideme na to. No už som tu postavil túto kropenie, ktoré by to malo aspoň trošku umyť. No nevyzerá to moc. To sú proste tie ťažké začiatky. Mám $500, to som kde získal. No dobre, to sa bude hodiť. Zlatý secret banána sa... okej. Takže úplne špeciálne. Začni stavať svoju... Aha. Takže mám začať aj čo to je. Ja nemám prachy. A čo sa stalo? Sa úplne to tu je. Ježe, musím postaviť toto. Ja už nemôžem ďalej stavať, tam je level 2. Potrebujem level 2, no vyzerá, že to auto už trošku umýva to aj. Čo je dobré, samozrejme. Čo je skvelé. To bude asi nejaká moja kancelária. No, takže uvidíme. Tu niečo s autami. Ja som ako našiel nejaké auta. Aha, okej. Za 349 Robloxov a toto, aby som to tomu takto snad je. No tak ja počkám, si to trošku zarobí aspoň tie prachy. Tak už som niečo našetril, ale som si, že tu sú aj recenzie. Squeaky Clean skôr máš hroznú mašinu, čiže si to nič, jedna hviezdka. A získal som 0 gemov, super. Čiže ja to postavím tu piliere. Joini sa do grupky pre zadarmo odmenu, ani náhodou. No. Treba. Už to za chvíľku, už bude level 2, môžem stávať zasa moju myčku, aby to už bolo lepšie, aby mi nedávali jednohviezdičkové recenzie, lebo to je hrozné. No. Za jeden game môžem získať toto. Okay. Už mi tu prišla recenzia. Bolo to chudé. Že nenašiel nejakú veľkú zmenu po umývaní, ale aspoň niečo. Takže máme jeden gap a môžeme postaviť gas pump. To je za 100, to nemám. A potrebujem ešte jedno XPčko a mám level 2. Nice. Je čas začať servírovať zákazníkov. Postavte kávu a burger machine. Jasné. Úplne tomu rozumiem. Ale ja teraz o kávu ma teraz nezaujíma. Ja chcem momentálne toto. Pokračovať moje myčky, aby mi dali lepšie recenzie. No ukáž. No, nejak sa to vyčistí, ale ako málo. To je problém. Musím zás počkať, kým získam toto nejaké tie peniaze. Nejaké auto sa nám to už aj zastavilo a umýva natankovať. Či ako čo? Čo chceš? On tankuje, alebo ako? Ja to mám zobrať. A čo tu je? Tire pump. To je ako pumpa. Ja mu to mám natankovať. Koľko to chceš? No a už choď preč.
OK, takže toto tu musím aj robiť, no to bude zaujímavé ešte. Medzi tým, čo som tu robil, sa mi našetrilo krásnych $318, to znamená, že môžeme už postaviť mýdlo. Tak. Toto už je za level 3, takže už zase to je maximálne na tomto leveli, tak ukáž. Ako tamička bude, už sme dostali aj recenziu. 2 hviezdičky. Slova nemôžu popísať, ako dobrá bola tá car wash, ale hviezdičky môžu. 2 hviezdičky, no tak aspoň niečo. Tak vieme to pozitívne. Sme tu tie ďalšie peniaze máme, takže teraz by asi bolo na čase zasa robiť toto tu kaviare, čo to tu povedali. Takže dvere, okna, nemám. Jetina, ja nič nemám. To je hrozné. Ani prachy nemáme, ja musím fakt dlho ešte počkať, som niečo našiel. No tak aspoň máme nejakých peniazov, nejakých 596. Trvá to dlho, lebo to tak tak to sa to vyplatilo za tých 350. A strecha, na ktorú máme aj. No a teraz, druhá poschodie, aha. Food counter by sa hodil, svetla nepotrebujeme. A vstup za 3 gemy, mám 1. Chceš dotankovať? Tak si dotankujem. Super. No choď. Takže. Zoberieme prachy. A ideme toto. Dobre, konečne ten food counter. To by sa hodilo. No. A teraz potrebujeme dekorácie za gem. A tak. A môžeme, no čo už. Tu nejaké centrum, tu budú asi nejaké kejky. O, pizza! Ďalšia pizza, hotdog a taniere. OK. Tu sú monitor, machine, counter. Všetko potrebuje prachy. No tak ja sa ozvem, až tu bude taká 1000. Ja som povedal, že počkám aspoň na tú 1000, ale máme tu aspoň 500, tak aspoň niečo. Tak tu vyzerá, že tu by aj potrebovala ako... Tu som tu postavila takýto tunel, takže už to nebude také, že odkryté. A tak tu poďme zase, poďme ten roof, ako tam to dokončiť, takže monitor 1 a machine counter. A tá burger machine za game, presne, čo ja nemám. Prečo som to tu utrácal? A monitor 2 za 3 gemy. Prečo som to utrácal? No nič, musíme získať XP niečím iným. A nie tým. Aspoň tu môžeme zase postaviť svetla. Ja som vedel, že to nemám utrácať, ale tak čo už. A zase musíme počkať na prachy. No tak už sme našli ten konečnú 1000, takže nám prišli 2 recenzie. Prvá s 2,5 hviezdičkami. Bolo to jedna z na nič ciest, čo som urobil ako. Aha. Takže máme 2 gemy a 1150 na účte. To znamená jedna vec. Nezobrať nejakú vec za 500, čo je úplne zbytočná. A mám level 3! Jej! Tak urobíme burger machine. OK, máme burger machine na burgere. Zároveň môžeme pokračovať s našou myčkou. Jej! Toto by som ešte mohol za 50 ešte štvek. Blocker, aha, takto. Takže kúpime ďalší tento brush. Ďalší. A ďalší za level 4. No ja by som toto ukončil. Pokiaľ na tomto videu budú 2 alebo 1, stačí 1, no stačí 2 lajky, tak natočím ďalší diel. Ale ja to natočím aj tak, stačí tam nebudú. Takže čau!